Problém so zdravím politikov vo vysokom veku nemajú USA len pri Joe Bidenovi. Tento týždeň sa už druhýkrát v krátkom čase stala bizarná nehoda šéfovi republikánov vlastne v Senáte Mitchovi McConnellovi. Počas tlačovky zamrzol. Proste sa prestal pohybovať a reagovať. Tlačovku museli prerušiť, aby ho reštartovali. Video v komentároch. Ale nie je to také nevysvetliteľné, keď si uvedomíme, že McConnell má 81 rokov a nie je jediný. Jeho kolegyňa v Senáte, Dianne Feinsteinová, má dokonca 90 rokov. Tiež sa o nej toto leto hovorí v súvislosti s tým, že zrejme nie je schopná v niektoré momenty chápať, čo sa okolo nej deje. Mnohí americkí senátori sa nachádzajú v podobnom vekovom rozpätí ako títo dvaja. Čo by ešte bolo v poriadku, ak by mali jasnú myseľ. Ale ako vidíme, nebýva to tak. A je to naozaj bizarné. V tejto najväčšej demokracii sveta si veľa vysokých politických postov držia ľudia celé roky. Zjavne tu nehrá nejakú veľkú rolu výkonnosť. Vysvetlením je, že tí ľudia majú za dlhé roky tak vytvorené konexie medzi sponzormi a v strane, že je ich ťažké vymeniť. Navyše sú často hlavami lokálnych politických dynastií a svojim nasledovníkom v rodine uvoľnia miesto až vtedy, keď už naozaj ani nemôžu chodiť. Vo voľnej súťaži by takýchto politikov asi ľahko porazil nejaké sviežejší človek, ale v americkej politike treba na kampaň v prvom rade obrovské množstvo peňazí a to nedá dokopy len tak hocikto. A tak podobne ako pri Sovietskom zväze v 80. rokoch, ktorí reprezentovali starci politbyra, aj pri pohľade na starcov Senátu, to celé vyvoláva otázky ohľadom daného politického režimu a efektívnosti riadenia krajiny.